Centrum voľného času, ktoré je v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Poprad, zabezpečuje pravidelne počas letných prázdnin ako pobytové, tak aj denné tábory pre všetky deti z Popradu. S našou kamerou sme sa pozreli, ako to v týchto letných táboroch prebieha toto leto. Centrum voľného času už táboruje vo veľkom a v súčasnosti bežia dva turnusy táborov. Jeden tábor priamo v centre voľného času pod názvom Relaxáčik a druhý na golfovom ihrisku vo Veľkej Lomnici pod názvom Prázdniny s golfom. Máme tu asi 15 detí z centra voľného času v Poprade. Viac menej asi všetci sú začiatočníci, niektorí určite prišli do kontaktu s golfom. Ukážeme im samozrejme všetky základy, ako sa drží palica, ako sa pri nej stojí pri rane. Zatiaľ patujeme, potom budeme strieľať do diaľky a potom sa budeme na jamky trafiať. Majú animatorky, čiže majú rôzne výlety, atrakcie, chodia do wellness, majú rôzne výlety do Tatier, čiže nie je to čisto len o golfe. Hrajeme tu golf, futgolf, niekdy si tu i zahráme niečo vo vnútri a je to tu zábavné. Tábory sú plné, v relaxáčiku je 21 detí, v tábore prázdniny s golfom je 15 detí. Tam z kapacitných dôvodov ani nie je možné prijať väčšie množstvo detí. Tábory prebiehajú pravidelne každé prázdniny. Každý týždeň je tábor s rôznym zameraním a zaujímavými názvami, napríklad túlavé topánky, tvorivé dielne či práve prebiehajúci relaxáčik. Dnes teda, keď sme mali začiatok toho tábora, mali sme zoznamovacie hry na začiatok, aby sa deti trošku spoznali. Teraz mali taký oddych. Máme teraz tvorivú dielničku, kde dnešnou témou je nejaký letný koktejl. No, je to tu super, páči sa mi to tu. Robíme rôzne veci, v herni sú také hry zaujímavé, ešte tam je ping-pong a také hry. A teraz vystrihujeme. Minulého roku som tu bola, sme robili také dosky so servitkovou metódou. Zajtra nás čaká Belianská jaskyňa, potom nás čaká nad korunami stromov, teda Bachadová dolina. Taktiež sa chystáme do Pieninského národného parku, kde pôjdeme pozrieť expozíciu v Pieninách. Potom nás tam čaká ešte Triglandia koncom týždňa, tiež nejaká opekačka, nejaké hry a súťaže. Ja som v tábore ešte nikdy nebola a zatiaľ som tu so sestrou a veľmi sa mi to tu páči zatiaľ. Rodičia, ktorým sa myšlienka denných letných táborov pre naše deti pozdáva a toto leto nevyužili šancu, majú možnosť prihlásiť svoje deti do ďalšieho ročníka táborov a to už v marci. Nájdu ponuku na našej webovej stránke, treba si potom prísť pre prihlášku do centra voľného času a čím skôr deti nahlásiť, pretože tábory sa veľmi rýchlo rozchytajú. Letné tábory nie sú len o tom, že zabezpečujú starostlivosť pre deti počas dňa, keď rodičia pracujú, ale sú aj ideálnou voľbou preto, aby deti zostávali aktívne počas prázdnin, získavali nové kontakty a trávili čas medzi rovesníkmi. No a v súčasnosti aj zredukovali čas, ktorý by niektoré deti trávili pri tablete, počítači či mobile.